Hej. 10. a 12. maja vás čakáme v Banickom múzeu v Rožňave na naše vzdelávacie aktivity. Srdečne vás pozývame. Takže tento minerál je magnezit, volá sa magnezit. A my máme vlastne aj takú baňu, kde môžeme ísť aj s deťmi, aj s rodičmi. Máme maketu bane, magnezitovú, lebo je to taká baňa, ktorá ešte funguje, hej, v Jelšave alebo v Lubeníku, ťažia, alebo máme tu cinabarit. A teraz som mala takú prednášku o rožňavskej meterci, to je nádherný obraz. A tam sa vlastne zistilo, to je 511-ročný obraz, no a tam sa vlastne zistilo, že farbu červenú získali práve z cinabaritu. Takže ešte aj farby máme vlastne z minerálu. Hej, v ryb urobíte nechtom, takže preto je to najmäkší minerál na svete. A diamant je preto taký vzácny, nielen preto, lebo je to najtvrdší nerast na Zemi.